Ja pred viacerými rokmi, aj pod vplyvom skúseností s rôznymi ľuďmi, ktorými som sa stretol v advokátskej praxi, som si začal postupne klásť otázku, smerujúc k príčinám, že ako je to možné, že ten alebo onen človek nevidel, že to jeho rozhodnutie ho nakoniec privedie do problému, keď zase niekomu inému to bolo proste vopred jasné. A to teraz myslím výlučne z ľudského hľadiska nesprávne. Vychyľuje sa rovnováha v nás a tým pádom aj okolo nás. Toto je podcast Na dobrej vlne. Vypočujete si rozhovory o nadčasových myšlienkach, ktoré sa nám páčia, i úvahy o podstatných otázkach ľudského bytia, ktoré nás zaujímajú. Budú to debaty praktické i filozofické. Nemáme vás čím poučiť, lebo aj my sa len učíme. No ak sa aj nájde niečo zaujímavé, tak je to len osobná skúsenosť, vlastný pohľad na vec, inšpirácia hodnotnými myšlienkami a chuť objavovať svet v nás a okolo nás. Milí priatelia, poslucháči, dnes nás čaká téma, ktorá je nám všetkým síce blízka, lebo sa prenáša do nášho správania, ale chodíme okolo nej po špičkách. Dnes však okolo nej po špičkách chodiť nebudeme. Moje meno je Ján Spišiak a spolu so mnou je tu aj dnes Andrej Cifra. No a o čom sa teda budeme rozprávať? O tom, čo je mravnosť, aký vplyv má na naše životy, alebo na čo je dnes ešte vôbec potrebné ustrážiť si morálku. V predošlých epizódach tohto podcastu sme hneď viackrát spomenuli práve slovo hodnota. Je to pochopiteľné, lebo tí ľudia, ktorí sa chcú, zlepšovať, nielen profesíne, ale napríklad aj ako partneri alebo rodičia, čiže všeobecne ako ľudia, a dovolím si počítať sa k ním, my všetci tento svoj rast opierame, a niekedy možno aj celkom nevedomky, o určité hodnoty. Tak by sme si dnes mohli povedať, čo to hodnoty vlastne sú a čo považujeme za hodnoty. Inak asi viete, ale niekedy dávnejšie sa v našej krásnej slovenčine, aj v súvislosti s hodnotami, používalo slovné spojenie dobré mravy. Dobré mravy. Možno evidujete, slovné spojenie dobré mravy, ono je stále prítomné v našom právnom poriadku. Konkrétne v súkromnom práve a zahrania tú oblasť medziľudských vzťahov, ktoré zákon výslovne neupravuje. A v podstate zahrania to, čo možno označiť ako napríklad férovosť, slušnosť a poctivosť. No a téma hodnôt, tá ma zamestnáva už dlhú dobu. Investovať pozornosť a energiu do poznávania skutočných hodnôt, to je podľa mňa to najlepšie, čo človek môže urobiť, pretože to má vplyv na všetko. Od zdravia cez vzťahy, pracovné uplatnenie, vlastne až po prežívanie šťastia. Osobne som presvedčený, že ten vlastný a autentický hodnotový rebríček, ktorý rád spomínam, je jednou z tých oblastí, na ktorej stojí za to neustále pracovať. Ale ono to musí ísť o niečo, čo sa stane človeku vnútorne vlastné. Preto autenticky. Ak by to totiž ostalo len niečo prevzaté zvonku alebo iba nejak mechanicky naučené, potom proste nebude to fungovať. Ja pred viacerými rokmi, aj pod vplyvom skúseností s rôznymi ľuďmi, s ktorými som sa stretol v advokátskej praxi, som si začal postupne klásť otázku, ako smerujúc k príčinám, že ako je to možné, že ten alebo onen človek nevidel, že to jeho rozhodnutie ho nakoniec privedie do problému, keď zase niekomu inému to bolo proste vopred jasné. A to teraz myslím výlučne z ľudského hľadiska nesprávneho. No a nejak vtedy som sa začal cieľene zaoberať vyhľadávaním toho, alebo pokusom pomenovať to, že v čom vlastne korenia tie príčiny ľudských nešťastí. Prečo niekto vidí, kde ten koreň toho problému rastie a prečo to zase iný nevidí. A ako by bolo možné nakoniec potom tomuto celému predchádzať. A stále ma to vedie k tomu, že v podstate úplne všetko z tejto oblasti začína pri našom rozhodnutí. No a musíme si uvedomiť, že rozhodnutie žiadneho človeka nie je iba náhodné, pretože ono vychádza práve z tých vnútorných preferencií, ktoré môžu byť viac či menej, buď neuvedomené, ale môžu byť aj vedomé. Teda nejak, či chceme alebo nie, či sa nám to páči alebo nepáči, tak tie naše rozhodnutia, oni sú v konečnom dôsledku výsledkom toho práve nášho vnútorného hodnotového nastavenia. A
rozumom to dokážeme nejak ovládnuť, ale len veľmi obmedzene, ale určite nenatrvalo. Pretože to, čo je v nás, a tá preferencia, ona sa nakoniec dostane do popredia. A vlastne aj preto už sú to nejaké roky, rozvíjame vzdelávanie v oblasti, ktorú ja nazývam hodnotová gramotnosť, ktorej pointa v podstate spočíva v tom, ako sa snažiť vedome robiť správne rozhodnutia v súlade s našimi najvnútornejšími preferenciami. No, tento projekt sa nám nejak postupne ďalej rozvíja. Tá myšlienka, že naše hodnoty sa stávajú našim osudom, ona je tu s nami stále, mimochodom potvrdzuje ju jednak história aj moderné bádanie. Mám dojem, hoci len postupne, že iba po kvapkách nejak začína presakovať tento poznatok, že naše hodnoty sa stávajú našim osudom aj do všetkých oblastí toho spoločenského života. Fakty. Dnes už nie je pochyb, že prebujnelý konzumný spôsob života je v priamej súvislosti s úpadkom ekosystémov planéty alebo narastom civilizačných ochorení. Napriek tomu z úst verejných činiteľov nepočuť nejaké volania a už vôbec nie príklady nevidieť, ktoré by do popredia kládli, tak povediať niečo, čo sa nazýva, že cnostný život. Cnostný život jednotlivca, ktorý sa zakladá na nemateriálnych hodnotách, ako seba poznanie a seba zušľachtenie. Stále dookola ako recept počúvame iba jednostranné nezmysly o potrebe neustáleho rastu trhov, ktoré majú všetko vyriešiť. Hoci vieme, že práve kvôli tomu miznú práve tie spomínané lesy, stráca sa voda, narastá obezita a pribúdajú medzi ľuďmi aj rôzne depresie. Proste vychľuje sa rovnováha v nás a tým pádom aj okolo nás. My ako spoločnosť myslíme zrejme, že my si uvedomujeme, že toto nie je únosná cesta. A súčasne je známe aj to, že zmena nastane iba vtedy, keď dôjde k prebudovaniu, alebo lepšie povedané, novo vybudovaniu vnútra človeka jednotlivca. Lebo tá myšlienka sa mi páči, jediným skutočným pokrokom je iba vnútorný pokrok hodnôt. A preto, hoci sme to už toľkokrát počuli, musíme si to, myslím si, znovu a znovu opakovať, každý z nás musí začať sám od seba. A myslím snáď usilovať sa, nakoľko sa dá, dať dobrý príklad aj našim vlastným deťom. Ak chceme zabojovať o lepšiu budúcnosť. No, k tomu sa dostaneme. Viem si predstaviť, že niekto žije podľa hodnôt niekoho iného. No, istú dobu, tak celkom prirodzene žije každé dieťa, než sa osamostatní, ak sa osamostatní. Nie je to totiž také zrejmé. No napríklad, keď ste to spomínali, ten konzum, napríklad západný štýl života, vo mne takáto voľba spôsobu života evokuje samostatnosť ako takú iba z časti. Je tam toho vlastne veľa, čomu sa pritom človek musí prispôsobiť a zdieľať cudzie hodnoty. Ale to je taká väčšia vec, ktorej sa len tak nevyhneme, alebo vlastne aj neubránime. No je dobre si to uvedomiť. Z takéhoto pohľadu sú teda hodnoty, ktoré, nechcem to tak akože nejako vedecky rozdeliť, ale skôr tak logicky, že z takého pohľadu sú potom hodnoty, ktoré prevezmeme a hodnoty, ktoré si zvolíme. A ja som mal teraz skôr na mysli rozhodnutia, ktoré volím len ja sám. Napríklad, či v práci uprednostňujem kariérny postup, hlava nehlava, alebo sú pre mňa dôležitejšie zdravé vzťahy s kolegami a paradoxne aj k sebe samému. Nie s každým sa v robote dá, to beriem, sme rôzni. Skôr myslím to prvotné, spontánne rozhodnutie, ktoré vlastne naznačuje hodnoty, ktoré sú pre nás alebo pre mňa natoľko dôležité, že sa nimi riadíme pri týchto každodenných rozhodnutiach. A tak majú de facto na náš život najväčší vplyv. A vítajme vo svete zákonitostí. Hodnoty sa, myslím si, u väčšiny ľudí spájajú s výchovou. Ale ako napísal Seneca, do jednej rodiny sa rodíme, do druhej sa môžeme tak povediac znovu zrodiť. A tým myslel, že si môžeme vybrať ľudí, ktorí sú nám blízki, patriť k nim. A čo sa týka výchovy, tak ja som napríklad nebol vychovaný v zmysle, povedzme, princípov nejakého náboženstva. Ale bol som úplne obyčajne vedený k slušnosti, čestnosti, pravdovravnosti, pracovitosti a tak ďalej.
To posledné sa rozvíjalo veľmi pomaly, ale podarilo sa. Dobre, to je takéto svierákovské špetka humoru, koutky nahoru, ale je v tom aj trochu reality. Väčšina vlastností sa totiž môže tak naozaj rozvíjať, až keď sa osamostatníme. Plne osamostatníme, tým myslím, jednak zarobiť si na chlieb, fajn, jednak zvažovať svoje rozhodnutia. No a sme naspäť pri hodnotách. Keď si zoberiem už len základné rozhodnutie, že čím chcem byť, a myslím tým profesiu, tak ja som to dlhé roky nevedel. Jasné, chcel som byť spisovateľom už od chlapca, ale ako som spomínal v jednej z predošlých epizód, pomerne skoro som pochopil, že to nepôjde tak rýchlo a určite si tým nezarobím, tým písaním. Poškuľoval som síce chvíľu aj po možnosti, že by sa z nenazdania objavil nejaký mecenáš, ako sa to stalo Schillerovi, ale chápete, iná liga. Našťastie aj tu som pomerne skoro pochopil, kto by mohol reálne byť môjim mecenášom. Ja. Takže som si musel nájsť prácu a to som ešte stále nevedel, aké reálne zamestnanie by som naozaj chcel robiť. Neuveríte, ale moja prvá práca bola úplne na spodku asi aj potravinového reťazca. Bola to najnižšia pozícia vtedy sa to tak volalo, neviem či aj dnes, verejnoprospešné práce. Aby som nemusel byť na tzv. Podpore. No, dnes mám 2 firmy. Vtedy som zažil všetko možné od opravy radiátorov v kultúrnom dome, výroby truhly pre chudobnú starenku, aj asistenciu pri výkone fekálnej cisterny. Dnes si robkám z domu pred oknom s výhľadom na hory a je mi fajn. Pestré portfólio. Portfólio. Nebudem zdržovať, spomínam to len preto, lebo po celú túto cestu ma viedli moje hodnoty. Doslova určovali všetky moje rozhodnutia. Keď sa darilo, aj keď sa nedarilo. A v podstate vytvorili moje krédo, ja zvládnem všetko. Viedli ma samozrejme aj o hodnoty, v ktorých som bol vychovaný. To určite áno. Plus potom tu bolo aj niečo vyložené moje. Ja osobne si veľmi vážim priateľstvo, umenie a zmysel pre krásu, ale asi najviac to, čo by som asi mohol nazvať jednoducho hľadanie pravdy. A nemyslím tým niečo ezoterické alebo uletené. Chcel som proste vedieť, ako skutočne funguje život. Aký má zmysel. Či je niečo viac a povedané naozaj celkom obyčajne, čo mám robiť, aby som žil správne. Alebo všeobecnejšie, čo má človek ako taký robiť, aby bol vnútri vyrovnaný, pokojný a tak jednoducho opravdivo šťastný. A práve tieto hodnoty sa u mňa nemenia. Mám dojem, že som ich mal vždy. Vyložené na akomsi piedestáli a vždy tu boli so mnou. Všeličo nás v živote sprevádza, všeličo nás ovplyvní. Ja som si tiež všeličím prešiel, ale o tom niekedy inokedy. A to, čo teraz poviem, nechcem vyznelo ako nejaké delenie, lebo vôbec nie, lebo to, kam sa zaradíme a čo si vyberieme, to je, ja som o tom presvedčení, vec našej voľby a toho, čo robíme dnes, urobíme zajtra, aj keď to bolo včera nejako inak. Ale keď sa to pokúsim nejak veľmi zjednodušene vyjadriť, tak javí sa mi, že sa akoby vytvárajú také dva odlišné spoločenské prúdy. A ten prvý prúd nejak preferuje tú prítomnosť, ale v tom zmysle, že uži si na maximum tu a teraz a nejak sa vyznačuje niečím, čo by som označil ako hľadanie vlastného prospechu. Zdôrazňovanie významu peňazí, snaha získať vplyv, moc. A potom taký iný, ďalší, druhý prúd, ktorý vychádza rovnako z prítomnosti, ale kladie si dlhodobejšie ciele do budúcna, ktoré presahujú samotného jednotlivca a jeho život. A dalo by sa povedať, že tá snaha dá sa vyjadriť slovami takými ako žiť tak, aby sme našim vnukom a ich potomkom dokázali zanechať lepšie miesto pre život. No a s tým sa spája niečo ako nezištnosť a tvorivosť. Hodnoty. Ja osobne hodnotu nachádzam, a tak to bude zrejme aj u ostatných, v tom, čo mne osobne prináša radosť a spokojnosť. A myslím, tie hodnoty, tie skutočné, sú spojené s tým, čo dokáže poskytovať nášmu životu zmysel. No a iste u každého to je trochu iné, lebo sme odlišní,
Ale rozdiel tkvie, dovolím si domnievať sa v tom, že keď ja sa snažím žiť tým vnútorným a kladiem si tie seba presahujúce a ďaleko siahlejšie ciele, tak potom som schopný prežívať také tie stavy šťastia a spokojnosti, ale keď žijem len tým vonkajškom, potom sa stáva to, že ma dobieha prázdnota práve toho neuvedomeného vnútra. A to potom nutne vedie k tomu, že sa siaha po nejakých vonkajších náhradách bez jednoducho možnosti zážitku toho skutočného vnútorného šťastia a náplnenia. Bude to znieť ako nejaký úryvok z nejakého filozofického spisu, ale proste to je život, ktorý dennodenne žijeme. No a toto sa podľa mňa javí byť mne ako dôvod, domnievam sa, že prečo práve tie dva už mnou zmienené spoločenské prúdy veľmi ťažko dokážu nájsť vzájomné porozumenie. V čom spočíva skutočná hodnota? Veľmi výstižne v knihe Vo svetle pravdy vyjadril Abd-Rušín a dovolil by som si zacitovať myšlienku, že v čom spočíva skutočná hodnota. Cieľ musí žiť, musí byť živý. Inak nemá s duchom nič spoločné. Lenže dnešný človek už nevie, čo je duchovné. Dosadil za to prácu rozumu a rozumovú činnosť nazýva duchovnou. Tým sa mu teraz všetko ešte zhoršuje. Duchovný cieľ je vždy niečo také, čo v sebe skrýva povzbudivé hodnoty. Podľa toho ho musíte vždy poznať. Večné hodnoty, nič prechodného. Nech preto chcete konať čokoľvek, nech sa snažíte usilovať o čokoľvek. Vždy sa pýtajte vopred, iba po hodnotách, ktoré tým prinesiete a nájdete. No a keď sa v tomto citáte spomína výraz duch a duchovné, chápem to tak, že práve tým sa mieni to naše vnútorné, špecificky a to skutočne ľudské, ktorého zmyslovým aparátom je to, čo označujeme ako svedomie. No a práve to naše vnútorné, to ľudské, potrebuje žiť, aby sa mohlo prejavovať práve svedomím, ktoré dokáže nasledovať to, o čom hovoríme ako na časových hodnotách a to, čo dokáže nachádzať práve ten zmysel nášho života. Pretože ten zmienený rozum, on bude vždy iba v pozícii takého hovorcu alebo advokáta našich potrieb. A to teda buď ako vedomého, keď my naozaj sme spojení s tými našimi vnútornými preferenciami a ideme za tým teda ušľachtilým, čo teda je podporujúce, blahodárne, ale môže byť v pozícii takého toho nevedomého advokáta, ktorý len proste obhajuje nejaké tie egoistické potreby, ktoré nehľadia na okolie, čo naopak nám prináša problém a tomu okoliu tiež. Proste rozum bude vždy iba argumentovať v prospech toho, čo sa nám páči alebo nepáči. A toto nie je nejaký môj výplod mojej úvahy. Toto je založené na poznaní človeka, ktorý vyplýva z neurovedy a poznatkov sociálnej psychológie. Proste čím je človek inteligentnejší, tým má viacej argumentov v prospech tých vlastných preferencií, či sú vedomé alebo nevedomé. Ale ako ste to povedali, na hľadanie pravdy, tak na to potrebujeme rozvíjať predovšetkým práve ten vnútorný, ten intuitívny aparát, lebo náš rozum pritom ostáva iba tým výkonným asistentom. A keď sa tak dnes pozriem, obrazne povedané, na svet, tak sa mi zdá, ako keby sa nenápadne vytrácala vôľa rozprávať sa alebo vôbec uvažovať o tom, čo je morálne a čo nie. A či to vôbec je dnes v modernom svete ešte téma. Nechcem, aby to znelo ako nejaký povzdych rezignovaného človeka, vôbec nie. Skôr ma to prekvapuje, lebo človek sa považuje za chytrého tvora, len to ako nenaplňa. A zároveň sa mi to nepáči, lebo ak sa vrátim k slovu rezignácia, tak hodenie flinty do žita nie je to práve orechové z pohľadu človeka, ktorý dbá na to, ale aký svet tu zanechá svojim deťom a celkovo ďalším generáciám. Evidujem takú určitú rozpustilosť. A to nevadí, to je dobré, a to už tu aj tak bolo, s tým aj tak nič nespravíme a to už iné nebude. Isté, aj to je pohľad,
len sa trochu bije s predstavou lepšej budúcnosti. Niekto, kto sa trochu venuje histórii, tak si hneď spomenie na veľmi podobný postoj z dôb, ktoré skončili pomerne veľkou haváriou. Rímska ríša napríklad. No, všeobecne úpadok morálky, napríklad aj v politike, aj všeobecne v správaní a názoroch, prináša vždy prudké zníženie kvality života. To musia vidieť a chápať všetci. Choroby, chudoba a hlavne nepokoje prichádzajú ako prvé. Nevyhnutne. A vidíme, ako neslávne to končí. Aj dnes v nejednej krajine môžeme to denne vidieť v televízii. Možno to znie trochu depresívne, ale vždy je lepšie dať dolu ružové okuliare a pozrieť sa realite do očí. Veď iba vtedy viem správne reagovať, keď viem, na čo konkrétne treba reagovať. Aj tento fakt mi príde úplne samozrejmý. No a ideálne je, ak aj viem, ako reagovať. Viete, že veľa čítam, aj beletriu. Čítal som medzi tými knihami samozrejme aj knihy, ktorých dej je vsadený do technologického sveta. Napríklad Na kraji priepasti od Miniera alebo Kruh od Eggersa. Spomínam technológie preto, lebo práve na ne sme my ako civilizácia hrdí. Tešíme sa, ako tu pekne vládneme svetu s mobilom v ruke, no, ale autori, nielen títo dvaja, je ich oveľa viac a unisono vo svojich knižkách dopracovali k názoru, že, a to skoro citujem, ľudstvo sa rúti do priepasti. Spomenul som si na jednu epizódu, ale to už o seriálu iného súdka, ale predsa sa týka toho, čo som spomínal pred chvíľou, seriál New Amsterdam, ktorý rád sledujem. Poznáte? Nie, seriál som nevidel, ale myslím, že mi niekto spomínal z lekárskeho prostredia. Áno, z lekárskeho prostredia. Výborný je seriál, teda okrem vecí, ktoré ja až tak nemusím a sú typické pre Netflix. Veľmi svojský, taký idealistický riaditeľ nemocnice sa v jednej epizóde venoval klimatickým zmenám, globálnemu oteplovaniu. Všimol si jedno ráno, že koľko tepelných strát a materiálového aj potravinového odpadu denne vyrobí už len jeho nemocnica. A rozhodol sa to zmeniť. A svoj úmysel priniesť zmenu pravidiel a tak prispieť k oprave klimatických zmien od seba. A začal na porade s kolegami slovami. Veľmi sa mi to páčilo, že tí, ktorí to majú vyriešiť, sa ani nevedia zhodnúť, či sa to deje. A počas dielu potom zisťoval, že všetci mu fandili, kolegovia a kamaráti, všetci boli za, všetci boli ochotní, len nie teraz. A je to trochu úsmevné, ale smutné zároveň, ale predovšetkým veľmi výstižné. Aj keď to prenesieme na náš problém, ak aj sme ochotní pripustiť, že morálka je potrebná, tak nemáme chuť sa jej venovať. Aj keď vieme, že je to ona, ktorá rozhodne, ako sa tu budeme mať zajtra a pozajtra a o týždeň a o 100 rokov. No určite platí výrok, ktorý som kdesi čítal, budúcnosť je dnes. A ja mám takú tézu a mám aj odskúšanú a ju pozorujem v okolí, dovolím si povedať, že aj u iných, že najťažšia vec na svete je zmeniť seba samého. No. Ja tomu na jednej strane rozumiem, že na každú zmenu v živote potrebuje človek vynaložiť energiu a tej často proste na rozdávanie nemáme. Ale súčasne, keď si uvedomíme, že čo je v stávke, potom je tak povedať zjavné, že tá zmena seba samého, teda tých postojov, zvykov a tak ďalej, tak to je presne ten priestor, kde my máme potenciál kompletne zlepšiť ten život na všetkých úrovniach. A to za to predsa stojí. Domnievam sa však, že vôbec tá neochota baviť sa o týchto veciach a niekedy aj počúvať ich, proste ísť do hĺbších životných súvislostí, je nejak podmienená tým, že človek bojíme sa vidieť seba samého v pravom svetle. Lebo ako náhle sa ľudia a situácie dostanú do pravého svetla, potom už sa nemôžno tváriť, že sa nič nedieje. Je to niečo, čo prebudenie, alebo niečo, čo k tomu smeruje. Ak som otvorený a vnímavý aj v tom zmysle, že vidím a vnímam, kam to vedie, keď niekto niekoho klame, alebo ak sa kvôli zisku otraví pôda, alebo ak sú zneužívaní iní ľudia na úkor iných,
A hoci je to niekde, neviem, na inom mieste zemegule, tak jednoducho ja sa už potom nedokážem tváriť, že sa nič nedieje. No a ak újmu niekoho iného dokážeme vnímať, ak už nie ako svoju vlastnú, ale ju spolu vnímať, tak potom sme na najlepšej ceste nájsť tú motiváciu, silu, meniť tie zaužívané zvyklosti, ktoré jednoducho spoznáme, že toto je škodlivé. Ale ja uvedomujem si, pohodlnosť a lenivosť, vidina bezpracného zisku, luxusu, to sú žiaľ stále pre mnohých. Každý sme pokušení, ale pre mnohých je to silný uspávací prostriedok. A to je práve to, čo som sa zmieňoval. Týka sa to toho trendu, toho už spomínaného spoločenského prúdu, ktorý nenasleduje niečo, čo je vnútorne živé, ale naháňa práve tie vonkajšie náhrady, tie pseudopotreby, aby aspoň na chvíľku sa nejakým spôsobom proste stále nejakým silnejším dráždidlom uhasil proste ten pálčivý pocit prázdnoty, ktorý s týmto sa vyplavuje, s týmto prichádza. No, je to nejak tak, ako vyjadruje jednoduchá myšlienka. My môžeme prísť iba tam, kam smerujeme, iba že zmeníme cieľ našej cesty. Poznám mnoho prípadov ľudí, ktorí v zmysle toho hesla užíme si tu a teraz až neuveriteľne sa dokázali zadložiť a všelijak si pokaziť život, čím stiahli na dno seba a proste aj svoje rodiny až na sociálne dno. Ale skúsim to povedať aj inak. Keď robia dvaja alebo traja to isté, tak to nemusí byť to isté. A pekne to zobrazuje jeden jednoduchý príbeh o troch mužoch, ktorí pracovali na stavbe a ktorých navštívil okolo idúci chlapec a každého z nich sa pýtal, že čo robí. A ten chlapec pristúpil k prvému mužovi a pýta sa ho, že čo tu robíte? A ten muž, pracujúci murár, mu odpovedá, že nevidíš, kladiem tehlu na tehlu. On od neho podstúpil, išiel k ďalšiemu, druhému a pýta sa ho, že čo tu robíte? Ten muž na chvíľku zastal a zamyslel sa a hovorí, že no, ja tu svojou prácou živím svoju rodinu. Hovorí si chlapec, že robí to isté, ale tento robí tiež to isté, ale s inou motiváciou. A išiel k tretiemu. A toho sa pýta tretieho zase tú istú otázku, že čo tu robíte? No on mu odpovedá, že staviame katedrálu. No a toto je ten moment, že je dôležité, s akým vnútorným postojom robíme svoju prácu. Pretože tento postoj, on nie je iba zdrojom nášho naplnenia, ale súčasne aj zdrojom našej sily, odvahy a proste motivácie do budúcna. Je to taký príbeh, ako čo písal Anthony de Melo, ak poznáte, také kratučké príbehy na zamyslenie. Toho autora nepoznám, ale tá myšlienka sa v mnohých obmenách iste opakuje niekde inde, lebo má nám čo povedať. No ale zmena seba samého, vlastných postojov a reakcií. To je práve to, čo poskytuje potenciál, ktorý by som porovnal ako keby s objavom nových svetov a neobmedzeného zdroja energie. To, čo nemôžeme zmeniť, je to, čo robia iní. A paradoxne to je práve to, čo mu venujeme najviac pozornosti. Dookola to rozoberáme a často nás potom toto proste úplne vyčerpáva. Ale keď zmeníme vstupy, potom sa môžu zmeniť výstupy. Ak chcem napríklad dostať zelenú farbu, tak čo? Musím zmiešať žltú a modrú. Ale keď stále dookola miešam sivú s tmavou, čiernou, tak mám stále nejaký tmavší odtieň sivej. Vždy len tmavší odtieň. No a obdobne je to aj s našim myslením a našimi reakciami. Proste potrebujeme dbať na to, aké sú naše myšlienkové vstupy. Asi už všetci sme počuli vetu od starších generácií. Za našich čias to bolo iné. A väčšinou tým nemysleli technický vývoj, ale skôr správanie ľudí. Logicky to asi vedia posúdiť lepšie, keď zažili jedno aj druhé. Keď si len tak ja sám zaspomínam, ako sa ľudia na verejnosti rozprávali, keď som bol na základnej škole, teda aspoň ako si to pamätám, a ako sa na verejnosti rozpráva dnes,
tak je to rozdiel. A nie práve pozitívny. Ja som nadávku ako chlapec počul na ulici iba od tzv. Galganov. Dnes ju nie je problém začuť ani v lepšej reštaurácii, takže asi to naozaj nejde hore vodou. Ako sa pozeráte na názor, že aj tzv. Mravy podliehajú vývoju? Že to, čo bolo slušné pred x rokmi, tak na to sa dnes už netreba pozerať ani na to dbať a že dnes je to normálne v úvodzovkách. Viete, že mám rád históriu a áno, stretávam sa aj s myšlienkou, že spoločnosť sa mení a menia sa aj mravy. Myslím, že je to pohľad, ktorý sa môže javiť ako správny, pokiaľ sa, tak povedz, obmedzuje iba na opis vonkajšieho diania, teda tých následkov. Súčasne nás ale aj história a aj moderné poznatky učia, že práve to, čo prináša tú spoločenskú súdržnosť a ten pokrok, to sú práve hodnoty, ktoré sa za tie celé známe dejiny v podstate nezmenili, ostali rovnaké. A ak tieto hodnoty my udržujeme živé, teda sme schopní si ich aj uvedomovať a nasledovať ich, potom dokážeme aktualizovať aj náš zmysel života, a to aj v prúde tých vonkajších zmien a toho technologického vývoja. Ja tu nebudem teraz zachádzať do detailov vo väzbe na spomínané hodnoty, ale ja mám na mysli tie už spomínané, tie základné piliere, na ktorých sa vlastne budujú tie skutočné hodnoty. Teda to sebapoznávanie, sebaovládanie, sebazúšľachtenie. Lebo pokiaľ sa táto triada vypustí, alebo čo len niečo z nej sa vypustí, potom nastupuje niečo, čo veľmi výstižne popísal známy historik Arnold Toynbee vo svojom diele Štúdium dejín, ako tzv. Zákon rastu a pádu civilizácií, ktorí opisujú 3 stručné grécke slova. Prvé slovo znie koros a ono znamená, že vzostup. A ide vlastne o vzostup, ktorý je založený práve na viere v tie spoločné hodnoty, ktoré dávajú tej spoločnosti tú súdržnosť a lojalitu s tým všetkým ostatným. Druhé slovo je hybris a ono označuje vrchol, ale to je vlastne to, čo my vnímame zvonku, ten vonkajší, tak povedia zotrvačný civilizačný vrchol, ale ten už sa nesie bez tej živej, tej vedomej viery v tie hodnoty a nahrádza ich niečo, čo sa spája s tým osobným prospechárstvom a pokrytectvom. A potom to tretie slovo, até, to znamená pád a to je vlastne niečo, čomu dochádza ako k logickému následku kvôli vnútornému rozkladu, ktorý vlastne prebehol na tom vonkajšom vrchole civilizácie. No a k tomu by som ešte dodal jeden práve citát od tohto spomínaného historika Toynbeeho z úvodu toho diela, ktorý pekne výstižne popisuje túto myšlienku. Neverím, že civilizácia začne upadať preto, že sa zhoršie prostredie. Domnievam sa, že príčinou úpadku nie je nejaká rana zvonku, ale vnútorné duchovné nedostatky. Akýsi druh demoralizácie, za ktorú nesieme sami zodpovednosť. Môžeme byť demoralizovaní úspechom, ktorý nás zlenivie, alebo nám dá falošné sebauspokojenie. Sme opojení pýchou, ktorá predchádza pádu. Zlom v raste civilizácie nie je nevyhnutný. Ak je však procesu dezintegrácie dovolené postupovať, potom sa zdá, že nasleduje modelová situácia, ktorá sa objavuje aj v iných prípadoch. V rozkladajúcej sa spoločnosti sa masy odsudsia od vodcov a tí sa potom pokúšajú udržať si svoje pozície použitím sily. Sila sa tak stáva náhradou stratenej príťažlivosti. Spoločnosť sa rozštiepi na dominantnú menšinu, vnútorný proletariát a vonkajší proletariát, ktorý je zložený z barbarov na pomedzi civilizácie. Zároveň sa objaví korešpondujúci rozkol v dušiach ľudí, ktorí sa v takej rozkladajúcej sa spoločnosti narodili. Disharmonické psychické sklony, ktoré sú snáď vždy v ľudskej povahe latentne prítomné, nachádzajú voľný priestor. Ľudia sa snažia netolerovateľnej prítomnosti uniknúť do idealizovanej minulosti alebo do imaginárnej budúcnosti. Väčší duchovia sa pokúšajú stiahnuť sa zo života a ešte väčší duchovia premeniť život na niečo duchovne vyššie, než je obyčajný život, ako ho na zemi poznáme.